Lebo to je, myslím si, že dôležité, aby sme boli zdravší a spokojnejší. A to je dôležité? Jurko, to už dávaš také krásne otázky, ktoré... Je to dôležité, aby človek bol spokojnejší, aby zvládal stres so svojimi deťmi a aby zvládal aj takéto náročné otázky. A prečo aby zvládal stres? No, veď ty vieš, že keď máš stres, tak čo potrebuješ? Mám antistres? Mám antistres, hej. Teraz ale, Jurko, rozprávame sa, že prečo sme v posilke. Môžem ja teraz dať čo povedať? Môžem skontrolovať, že či natáčaš? Ako máš mobil, natáčaš na výšku. Alebo už si zase vypol to, ne? Zapol, ok, super. No? Dobre, Jurko, tak ja mám prvý týždeň za sebou. No, myslíš, že mi to šlo? Okay. Dobre, takže ďakujem veľmi pekne za priazeň môjho syna a preto som aj len jedenkrát v posilke, mal som o mnoho väčšie plány, že budem každé ráno chodiť do posilky, ale nakoniec super, lebo rozhodol sa, že bude chodiť so mnou do posilky tento mladý muž, čo mi tu šišoní za kamerou. Takže možno takto tu budeme robiť nejaké hodnotenie týždňa a snažíme sa teraz dávať Kupkovi viacej zeleniny, lebo zeleninka mu dá, nepapá, že Jurko? Že Kupko nepapá zeleninku, ty si papal pekne. No a uvidíme, že čo a ako bude, len Jurko sa musí snažiť lepšie s tou kamerou, lebo myslím si, že je veľmi talentovaný kameraman. No, dnes sme si zacvičili prakticky celé telo. Jurko, poď ideme ukázať, čo sme cvičili. Prosím, otoč mi to pekne, tak ako to bolo, dobre? No, tu sme cvičili nohy. Kvôli tomu, hej, tak sme išli dole a hore. Hej, tátko trénuje a chce sa naučiť drep na jednej nohe. No a už som prešiel poď Jurko, ukážeme tu. Tu som si trénoval drepy na jednej nohe. No, niekedy, avšak tie gumy mi prídu troška lepšie. Ten oči. Mám ti pomôcť troška? Podrž mobil. Ok, a poď. Spím na gauči, žijem v jednej domácnosti.